Naši zadali gól! O chvíľu skončia. Ukáž, pomôžem ti. Zápas sa skončil! Máte teplú vodu? Ako sa okúpu? Voda nie je teplá. Nestoj tam ako stĺp, pohni kostľou. Dobre, chlapci, ak budete takto hrať, pohár je náš. Len hneď neskáč. Mali sme šťastie. Voda je teplá. Dúfam, pozriem sa. Už je teplá? Pravda, že teplá. Vyzlečte sa a doneste sem všetky dresy. Dúfam, že je teplejšie ako naposledy. Nech nedostaneme zápal pľúc. Ste pripravení? Áno! Hotovo! Idem! Môžem? Môžeš. Vicky? Aha. Nemali by sme im obstarať na semifinále nové dresy? Na čo? Akože na čo? Toto sú už sama handra. Nové by neboli do soboty hotové. Dáme ich ušiť na finále. Tieto dresy sú na nič. To nevadí, ešte ich poplátame a bude. Dnes večer máme skôdku. Na, týchto zavolaj ty. Máš ich na ceste. Dobre, s kým? Čo sa deje? Večer sa dozvieš. Hej, poďme už. Mám ešte rozhodných 50 debiel.